Dobrý deň, volám sa Mária a dnes by som vás chcela previesť ďalšou našou realizáciou. Tentokrát sa zameriame na nábytok a kuchyňu jednoizbového bytu, kde opäť ukazujeme, že aj v menších priestoroch sa dokážu diať veľké veci. Naša zákaznička Lenka sa na nás obratila s jasnou požiadavkou vytvoriť miesto, kde sa bude cítiť krásne, no zároveň funkčne. Sme radi, že sa s Lenkou stretávame už po tretíkrát, nakoľko už máme za sebou dve úspešné realizácie. Dnes sa s ňou porozprávame o jej skúsenostiach s našou prácou. Lenka, prečo ste sa rozhodli už po tretíkrát pre realizáciu kuchyne a nábytku od výrobcu Dalno? Pravdepodobne po prvých dvoch skúsenostiach spolupráce s Dalnom som ani nerozmýšľala nad tým, že oslovím nejakú inú firmu, čo sa týka už ponuky, prípadne realizácie. Mala som jasno, že idem opäť do overenej spoločnosti. Ako ste sa o nás pôvodne dozvedeli? Nie je to tak dávno, čo evidujem spoločnosť Dalno, sú to možno, že 2-3 roky. Pôvodne to boli určite billboardy pri cestách, potom veľmi intenzívna reklama v istom slovenskom rádiu, nakoľko trávim veľa času v aute, tak som stále počula názov tejto spoločnosti a nejak sa mi dostalo do hlavy. A keď už dochádzalo k nejakému projektu, tak to boli aj referencie od známych, ktorí už mali skúsenosti s firmou Dalno. Aké boli vaše konkrétne požiadavky pri realizácii, čo sa týka dispozície, farebného či materiálového prevedenia? Ako je možno vidno, ide o malý priestor, je to jednoizbový byt, niekto tomu hovorí garzonka, je to 36 metrov štvorcových a chcela som tento priestor naplno využiť. A bála som sa, že to sama nezvládnem, potrebovala som pomoc profesionálov. Moje požiadavky boli, že som chcela mať dostatok úložného priestoru, lebo je to malý priestor a chcela som to využiť naplno. Chcela som však, aby bol aj priestranný ten byt, aby sa tam človek napriek tomu, že je v jednej izbe, necítil nejakým spôsobom stlačený. A ďalšia požiadavka bola, že som chcela vizuálne oddeliť spaciu časť od obývacej časti, na čo sme tiež našli s dizajnerom riešenie. Čo sa týka farieb, tak som zástanca prírodných farieb, som prírodný typ človeka, takže moja požiadavka bola, že chcem výrazný drevodekor, ktorý sme spoločne vybrali v Dalne a som radšej za eleganciu ako nejakú výstrednosť, takže sme k tomu doplnili tieto farby. Ako hodnotíte celkový priebeh návrhu s dizajnerom? Vyhovel vašim požiadavkám? Nakoľko som s dizajnerom spolupracovala už po tretíkrát, myslím si, že sa vedel dokonale naladiť na moju vlnu a na moje požiadavky, čiže spolupráca bola veľmi dobrá. Ako dlho trval celý proces od návrhu po realizáciu? V podstate, keď si to tak vezmem, celý proces trval necelé 3 mesiace. Tu však musím poznamenať, že to bolo mojou vinou, mohlo to byť oveľa kratšie, ale z nejakých osobných dôvodov sme realizáciu museli o mesiac, necelý mesiac posunúť, čiže kľudne to mohlo byť aj kratšie. Splnila realizácia vaše očakávania? Ja si myslím, že ich absolútne prekonala. A na záver ešte jedna otázka, Lenka. Vidíme sa aj po štvrtýkrát? Verím tomu, že aj 5. a 6. V mene celého týmu Dalno vám ďakujeme za dôveru, ktorú ste do nás vložili a budeme sa tešiť na ďalšie projekty. A prosím, príjmite od nás malú pozornosť z našej novej kolekcie Dalno Home. Ďakujem veľmi pekne.